Náš projekt sa volá Tabletkomat. Chodíme na strednú priemyselnú školu technickú v Bardejove do 1. D triedy. Chceli sme riešiť dávkovanie liekov u ľudí, pre ktorých to môže byť problém. Ide o starších, osamelých a inak zdravotne znevýhodnených ľudí, ktorí by potrebovali, aby im niekto pripomenul, kedy si majú zobrať svoje lieky. Tabletkomat spolu s mobilnou aplikáciou ich upozorní a zľahčí im užívanie liekov, aby si nezabudli svoje lieky vziať. Užívateľ si v aplikácii vytvorí napríklad 3 alarmy, ktoré ho po nastavení budú upozorňovať, aby užil svoje lieky. Mobil odošle dáta do mikrobitu. Dopredu nastavenom čase mikrobit s pomocou servomotorov vydá užívateľovi postlačený tlačidla liek. Do Enter programiády sme sa zapojili, lebo sme si chceli vyskúšať v praxi to, čo sme sa naučili na hodinách programovania a nájsť užitočné využitie mikrobitov v bežnom živote.